Audio komentár. Totalitný režim miluje masové športy a kolektívne zápolenie. Budujú zdravie, disciplínu, odolnosť, upevňujú súdržnosť a socialistického budovateľského ducha. A nie len to. Vďaka športu sa rodia národní hrdinovia a tí plnia dôležitú reprezentatívnu a propagandistickú funkciu. Doma aj v zahraničí. Hokej ste boli vykladná skriňa toho režimu. Musíme si otvorene povedať, že keď sa vyhrávalo, tak boli tam všetci politici, keď sa prehrávalo, tak sa stratilo všetko. Oni spojovali v sobě pozitivní energie a pozitivní pocity všech těch částí společnosti. Od ústředního výboru KSČ až po naprosté disidenty. Stát potřeboval mať velkou reklamu, tak sportovcov sa na to využívalo a samozřejmě chceli, aby hrali čo najlepší, tak sa snažili ich udržať doma. Vrcholový šport bol jedna z mála možností, kde sme sa dokázali vyrovnať alebo predbehnúť kapitalizmu. Monitorovanie športovcov sa stáva jednou z dôležitých úloh tajnej polície. Štátna bezpečnosť preto vydáva metodické pokyny, ktoré nazve ochrana vrcholového športu a elitných športovcov. V skutočnosti ide o kontrolu a sledovanie. Hokej je šport, ktorý má všetky vlastnosti súčasnej doby. Je dramatický, bojovný, rýchly a mužný. Strháva situáciami i dynamičnosťou. Štátna bezpečnosť chcela zabrániť možnej emigrácii. Či už hokejistov, alebo členov realizačného tímu. Preto s každou výpravou československej hokejovej reprezentácie chodil väčšinou ako zástupca vedúceho výpravy aj určený príslušník štátnej bezpečnosti. Pri tých zájazdoch, dá sa povedať, že národného mužstva vždy išlo tzv. Očko. Ono, ja si myslím, že celkové aj zbytočný tých niektorých ľudí naviac púšťali, lebo sme mali udavačov aj či v národnom mužstve, alebo aj v Slovane. K prvému vážnemu konfliktu hokeja a ŠTB dochádza v roku 1950. Hokejová reprezentácia mala ísť na majstrovstvá sveta do Londýna, kde by obhajovali titul majstrov sveta. Ale v tom čase sa už pomery zmenili. Na jeseň 49. prišli sovietskí poradcovia a tí už vedeli tvrdo zachádzať s vytipovanými ľuďmi. Kvôli obavám z možnej emigrácie sa režim rozhodne reprezentačný tím na majstrovstvá nepustiť a oberie tak hokejistov o šancu obhájiť titul. Keď sa po tejto správe chlapci stretnú v pražskej reštaurácii u Herclíkov, v uvoľnenej atmosfére otvorene kritizujú režim aj prezidenta Gottwalda. Netrvá dlho, do podniku vtrhnú príslušníci ŠTB a zatknú 9 hráčov. Nasleduje brutálne vyšetrovanie a v politickom procese odsúdia 12 ľudí. Celkové to mužstvo bolo odsúdené na 74 rokov dokopy. Z toho najviac rokov, najvyššiu paletu dostal brankár Bohumil Modrý, ktorý ani nemal ísť už do Londýna. Jedine tzv. Novovka Zábrocký, ten sa z toho nejak vytiahol. A čo potom, no aj s pánom Bubnikom, to veľce dobrý človek, tak sme debatovali, tak sa hovorilo, že či ich on neudal. Potom, co teda tam byl ten přímý střed, státní bezpečnost versus národní tým, tak pak začal jakoby dohled, takový ten laskavý dohled zkušeného očka, které tam dohlíželo na to, aby hráči náhodou si někde, aby si uměli správně vysvětlit, proč tam mají všechno a my nemáme nic.
Strata zlatého týmu na niekoľko rokov ochromí československý hokej. Medzi svetovú elitu sa vrátime až v druhej polovici 50. rokov. A s každým ďalším úspechom sa do pozornosti verejnosti vracajú aj hokejisti. Stanú sa miláčikmi davov a záujem o nich neklesá ani mimo zimnej sezóny. Fanúškovia nás obdivovali, nás uznávali, ale nemali sme ekonomické výhody. Nemali sme žiadne iné výhody, aké dnes si vieme predstaviť u hokejistov, alebo fotbalistov, alebo výkonných športovcov. V časoch studenej vojny sú športové a politické súperenie úzko prepojené. Každé víťazstvo je palivom pre propagandu. A veľké športové podujatia sú pre divákov príležitosťou zabudnúť na každodenný marazmus režimovej reality. Je zajímavý, že v té době politickým zřízením, který byl nesvobodný, který utlačovalo ve všem člověka nebo osobnost, který bránil rozvoji, a vzniká otázka, proč toto prostředí nebo jak toto prostředí mohlo vychovat prostě světový sportovce. Ze svého pohledu já jsem vlastně tu nesvobodu vnější, která existovala, kterou jsem vnímal, která hlavně nahrazoval, a to též dělalo řada ostatních hráčů, právě tou svobodou na tom ledě. Ľudia aspoň chvíľu verili, že niekedy príde doba, keď sa národy budú stretávať len so štartovými číslami na prsie. Najúspešnejšiu zimnú olympiádu v histórii československého športu završili hokejisti striebrom. Keby bol taký úprimný, tak môj najväčší zážitok boli olympijské hry v Grenobli a konkrétne víťazstvo nad Sovietským zväzom. Hlavne preto, že na tento zápas sme sa opravdu veľmi svedomite ako pripravovali a nakoniec svojich najväčších rivalov sme porazili. Ovšem, keby hovoril o tom, o tých svojich najväčších zážitkoch za minulý rok, tak ja ich môžem datovať len do augusta tohto roku, do 21. augusta. V roku 1968 dochádza v Československu k politickým zmenám, ktorých výsledkom má byť budovanie socializmu s ľudskou tvárou. Ale invázia vojsk Varšavskej zmluvy nás vráti do reality. Ukazuje sa, že odpor voči režimu, nech je akýkoľvek mierny, nebude Moskva tolerovať a zakročí so všetkou dostupnou silou. Československo-sovietské napätie pramenilo. Isté, že aj z toho, že sa nám všade vnúcoval sovietský vzor, že je sovietský zväz náš príklad. A v 60. rokoch sa to umocnilo tým, tou okupáciou v 68. Takže tam už potom každé víťazstvo nad Rusmi bolo takmer štátnym československým sviatkom. Majstrovstvá sveta v roku 1969 sa majú pôvodne konať v Prahe. Ale EŠTB sa obáva, že to postaví na nohy celý národ a preto odporučí zmeniť ich dejisko. Po tlaku z Moskvy Medzinárodná hokejová federácia ustúpi a presunie majstrovstvá z Československa do Švédska. To nebola jenom, že tím žila celá republika, ale tím žila celá Evropa. A to jako bez nadsázky. Diváci, kteří do té doby hokej vůbec nesledovali, tak najednou tady měli něco, že tady hrála okupovaná země proti okupantovi. Vlastně se to změnilo na takovou opravdu celonárodní bitvu, kterou ti rytíři na ledě prostě měli vybojovat za celý ten národ. Na olympijských hrách v Mexiku v roku 1968 Viera Čáslavská vyjadrila svůj protest sklonením hlavy při zvukoch sovětskej hymny. Podobne ako ona, aj hokejisti hľadajú nejaké silné gesto, ktorým by vyjadrili svoj nesúhlas s okupáciou. Chlapci, dávajte návrhy. Jeden navrhol, necestujme, druhý navrhol, vykašlíme sa, tretí, dajme vyhlásenie. A padol tam, nepodajme im ruky, a to bude v televízii, to bude vysielané do celej Európy, na znak protestu proti okupácii. Všetci zostali ticho. A ja hovorím, chlapci, toto je výborný nápad. Takže sme prišli do Stockholmu. Prvé, čo je, chlapci, ich porazíme. Keď aj tam necháme jazyky. Všetko musia porazení byť. To bol boj, skutočne jeden
jeden za druhého, nikdy nevylúčiť. To som ešte takú jednotu v jednom mužstve nevidel, ako vtedy toto mužstvo dokázalo. Porazili sme ich 2-0, zahrali hymnu, otočili sme sa, išli sme do kabiny. To bolo v piatok 21. marca. Život v Štokholme plynul pokojne ďalej. My sme sa vrátili domov s našou kamerou, ktorou sme bez povolenia len zo sedačiek divákov nakrúcali tento film. V druhom kole sme opäť čakali na piatok a našu odvetu so Sovietským zväzom. Prišiel druhý zápas, porazili sme druhýkrát. Nepodali sme ruky, teraz tam bolo asi 1500 emigrantov, tí skandovali Dubček, Dubček, Dubček. Áno. Na to prišiel príkaz z Prahy okamžite prerušiť vysielanie. Lenže tento obraz v tom celom pohraničí išiel v Čechách. Z Nemecka, z Polska, z Maďarska, to všetko ukazuje z Rakúska. Čiže sa to nedalo zakryť. A veľké víťazstvo československých hokejistov sa opakovalo. Zvíťazili sme, hoci na titul budeme čakať ďalší rok. Oslavy víťazstva sa zmenia na spontánne občianske protesty, ktoré sa konajú v mestách po celej republike. Len v Prahe sa na Václavskom námestí stretne okolo 150 000 ľudí. Dôjde aj na potýčky s bezpečnosťou a 39 občanov je zaistených. Polícia si už možno nevedela rady a boli tu obavy z ďalšieho rozširovania protisovietských nálad. Tak jednoducho EŠTB, tak ako v 50. aj tu vyprovokovala akciu. Rozbili výklady sovietskej leteckej spoločnosti Aeroflot a tým činom povedali, že práve hokej je príčinou takéhoto vandalizmu. A hlavným vinníkom je samozrejme kapitán hokejovej reprezentácie Jozef Golonka. Zobrali ma na štátnu bezpečnosť a tam ma držali 2 dni. A stále mi dávali podpisovať to isté a to samé. Že som zodpovedný za to, že sme im nepodali ruky a že som zodpovedný za to, že Prahe kričali Dubček, Dubček a že vykrikovali hráčové mená, medzi menými vaše meno Golonka náhrad a že toto ste vy zodpovední, lebo vy ste to tam odsúhlasili, vy ste bol kapitán. Však ja bych tam bol, zostal usušený, keby vtedy nebol išiel po chodbe jeden človek, fotbalista z Červenej hviezdy a hovorí, čo tu robíš? Ja hovorím, tu som už žutého ušatého, my sme volali toho vyšetrovateľa, čo má šport na starosti ušatý. A čo tu robíš? No vyšetrujú ma, chcú mi hodiť na krk, že som tu zodpovedný za to, že sme nepodali ruky a že ľudia manifestovali a tvrdili, pred môjim domom tu bolo 20 000 ľudí. Tak to není možné, vešiel donútra, lebo bol hlavným vyšetrovateľom na federáli, tento človek, fotbalista. Počul som pár vybratých slov, vyšiel von a povedal, chod domov. Zatiaľ, čo v roku 1950 režim brutálnym spôsobom v podstate zasiahol voči hokejistom, v marci 1969 bola situácia celkom odlišná. V tom čase sa len začínali čistky v komunistickej strane, ktoré ešte neboli naštartované a dokonca, že nedošlo ešte ani k zmenám na poste generálneho tajomníka ústredného výboru komunistickej strany Československa. Tlak normalizácie postupne pocítia aj športovci. Počas ciest do zahraničia môžu na vlastné oči vidieť, ako vyzerá svet za železnou oponou a porovnať ho s pomermi vo svojej vlasti. Aj to spustí reťazovú reakciu emigrácií. V roku 1974 utečie najlepší strelec československej reprezentácie Václav Nedomanský a v jeho stopách nasledujú ďalší. Prelstil Nedomanský, teda EŠTB a štátne orgány v tom, že konečne dostal aj s manželkou možnosť ísť na dovolenku do Španielska. Ale do Španielska nikdy nedošiel, lebo sa vo Švajčiarsku stretol s Richardom Fardom. No a tam sa dohodli a podpísali zmluvu s Toronto Toros, obidvaja, aj Farda, aj Nedomanský. A Nedomanský musel potom zmiznúť z očí československého tábora fanúškov. Opatrenia proti emigrácii sú naozaj drastické. A ak sa aj útek podarí, odnesie si to rodina a príbuzní, ktorí zostali v Československu.
Napriek tomu v rokoch 80 a 81 emigrujú bratia Šťastný a počas majstrovstiev sveta v Helsinkách o rok neskôr sa podarí utiecť slovenskému útočníkovi Petrovi Inačákovi. Petr říkal, trenére, věřte mi, ja nemám iný přání, než rád pro vás a za to mužstvo. Bol to môj super parťák, super kamarát, super človek Peter Inačák. Som počul v telefóne, s kým rozprával, s bratom rozprával, ale som nemyslel, že to tak bude rozhodnuté, že áno. Všetko som počul, všetko som vedel. Robil som sa hlupý, hluchý, neviditeľný, že nič neviem. Prišiel deň D. No a vtedy sme mali rozkorčilovanie pred zápasom polovici majstrov sveta. Mi povedal Vinsko, ja idem preč, drž sa. A ja som, sme sa chytili. Sorry. Trošku sme aj poplakali. Chytili sme sa. Ahoj, drž sa. To bolo všetko. Ja som sa vrátil. Mali sme obed pred zápasom a stolička prázdna. Na to pán Bukač. Vínsku, Bizone som mal prezývku. Kde je Peter? No neviem, možno išiel na záchod, alebo ja neviem. Robil som sa total sprostý. No ale prešla pol hodina, po obede hodina, jeho nikde. Tak ma zobrali na izbu, vtedy tí policajti našili do mňa. Vedel si, prečo si to neohlasil, prečo si to nepovedal, jak je to možné. Syna mal upozorniť nás a tak ďalej, tak ďalej. Jak som mal vedieť, ja vidím do niekoho, že chce odísť, alebo čo mám robiť. Keď všetko na izbe nechal, všetko ostalo, kufor, oblečenie, všetko. To nebolo jednoduché. Odišiel tak, jak bol oblečený a tak. To, že první den hned, první příležitosti zmizel, tak samozrejme mne to nemrzelo, to bol jeho život. Potom, jak Peter odišiel v 82., som mal dosť také veľké problémy. Všetci išli prakticky po mne, sa mi chceli vypomstiť. Som mal také... No, musel som strašne bojovať a nevzdávať sa hlavne, lebo oni toto chceli. Mi dávali polena pod nohy, mi hádzali všetky, aby som neurobil nejakú chybu v živote, aby som sa podal, aby som už nehral hokej a chceli ma jednoducho zničiť. Aj. Aj napriek tomu, v decembri 1985 sa Miroslavovi Inačákovi podarilo s pomocou kanadských príslušníkov emigrovať cez Viedeň z Československa a priletieť do Toronta. Vymysleli to dobre. Prišlo diplomatické auto veľké. Tam som nastúpil do auta a prenesli ma cez hranicu. Akurát som bol upozornený, že budú tri kontroly, trikrát budú stáť, že som bol ticho v aute, v kufri. Tú hranicu na živo som nikdy nevidel, ani som tady neprechádzal, lebo som nemohol cestovať na západ. Takže neviem, akurát mi hovorili, že budú neviem, vojaci, polícia, potom colníci, alebo neviem, v akom poradí to bolo. Tak v Heimburgu som vystúpil z kufra, tak úplne tam to bolo deň a noc, bola tma. Ale všetko rozsvetlené, tu na bolo všetko také tmavé, tma. O zmiznutí Miroslava Inačáka sa ŠTB dozvie až po pár dňoch. Okolnosti úteku vyšetrovatelia Košickej krajskej správy ŠTB nedokážu dlho zistiť a prípadu sa venujú ďalšie 2 roky, bez výsledku. V 80. rokoch napriek veľkej snahe ŠTB utečie z Československa viacero špičkových hokejistov. Bratia Šťastný, bratia Inačákovci, Peter Svoboda, David Volek alebo krídelník Peter Klíma. Peter ujde z hotela, nastúpi do auta a jeho nový klub Detroit Red Wings ho prevezie do domu na nemecko-švajčiarskych hraniciach. Tam sa ukrýva v lese, až kým sa nepodarí zariadiť jeho odlet do USA. Mohol som aj ja emigrovať, ale už aj predtým, ale nevedel som si predstaviť tam život sám. Pýtal som sa dvoch priateliek, že či by išli so mňou, lebo sám som nechcel ísť, no však niekto mi musel variť a živočišné teplo dávať.
No ale obidve povedali, že nie, kvôli rodinám, ako tak myslím, otcom a matke a súrodencov, takže som zostal doma. V snahe predísť ďalším útekom zakladá ŠTB medzi hokejistami agentúrnu sieť. Vo februári 82 sa tajnými spolupracovníkmi ŠTB stávajú dvaja hokejisti bratislavského Slovana, Dušan Pašek a Darius Rusnák. Darius Rusnák s utajenou spoluprácou z ŠTB súhlasil a podpísal vlastnoručne napísané vyhlásenie o tejto spolupráci. Prišli policajti vtedy za mňou a mi povedali, že musím s ním spolupracovať, lebo ak nie, tak ja reprezentovať Československo nebudem. Tak viete, celý život ste sa tomu venovali, ste mali 22 rokov, tak ja som chcel hrať ten hokej, no ale proste takto ma prinútili. Dokonca, keď si pozrete aj to, čo som podpísal, tak tam to je jasne vidno, že som bol navigovaný pri tom, keď som podpísoval ten papier, že v tú dobu človek ani nevedel poriadne, čo je agent, čo je, ja neviem, dôverník, alebo ešte nejakí takíto ľudia, ktorí spolupracovali pre ŠTB. Takže ja som to podpísal. Následne dostal od ŠTB základnú výbavu konšpirácie, pod ktorú patrilo napríklad telefónne číslo pre kontaktovanie svojho riadiaceho orgána, teda príslušníka štátnej bezpečnosti, heslo na tento kontakt, ale napríklad aj heslo pre kontaktovanie iným príslušníkom štátnej bezpečnosti, ktoré znelo: rád by som od vás dostal jednu podpísanú vlajočku hokejového Slovana, na ktoré mala prísť odpoveď: môžem vám ju priniesť. Podľa spisov ŠTB došlo k dekonšpirácii Rusnáka na turnej v Nemecku, kde sa podľa pokynov tajnej polície skontaktoval s agentami NHL. Toto stretnutie si mal náhodou všimnúť tréner Ľudek Bukač a navrhol ho na vyhodenie z reprezentácie. Vtedy Darius Rusnák musel priznať, že v skutočnosti konal podľa inštrukcií ŠTB, čím sa dekonšpiroval pred trénerom aj pred celým tímom. Inak si však na tejto udalosti pamätajú ich hlavní aktéri. V 82. to bolo niekedy začiatkom augusta, kde som sa dekonšpiroval, že som išiel za Bukačom a som povedal, že môžu začať na mňa tlačiť. Tak som povedal Bukačovi, že pozrite sa, pán trenér, ja radšej skončím s hokejom, ako by som mal nejaké takéto veci robiť. Mne sa to potom ako trenérovi stalo, když takhle za mnou prišiel Daro Rusňák v národní mužstvo a říkal: trenére, ja končím z hokeje, pretože on mne chtie, abych tady donášel do hokeje. A ja som Darovi říkal: hele, rozmysli si to, ja ti v tom píchnu. Bohužiaľ, tak sa to stalo, ale vravím, ja som v živote nič neurobil a ja mám čisté svedomie, že absolútne z mojich úst nič nevyšlo také, že by som niekoho kompromitoval alebo udával a tak ďalej. Mňa len mrzí, že je kopu ľudí, ktorí nevedia, čo človek musel zažívať v tú dobu. Hokejisti, ktorí utiekli za hranice, prakticky zo dňa na deň zmiznú zo správ a novín. Cenzúra v tomto smere dosahuje až absurdné rozmery. Peter Šťastný, keď hral za výber Kanady na kanadskom pohári, tak reportéri mali zákaz hovoriť jeho meno. Tady byl najednou v přímém přenosu hráč, symbol skoro toho odporu, a hraje na druhé straně, hraje proti nám, takže to jako bylo pro ten režim strašně jako citlivé a velmi nepříjemné. Vím, že tam byla snaha ho ignorovat, to znamená v tom play-by-play komentáři ho vlastně jakoby vynechávat, případně volit určitá synonyma, jo? Hráč číslo 26, centr třetí formace a tak dál. A pak tam ale zazněla taky formulace: koho vlastne reprezentuje. Medzi rokmi 1948 až 1989 emigrovalo z Československa najmenej 271 vrcholových športovcov, z toho 47 hokejistov. Po páde režimu postupne zanikla aj ŠTB, avšak jej odkaz je v spoločnosti citeľný dodnes. Jak na Slovensku, tak v Česku jsme měli vrcholné představitele, kteří měli nějaký kontakt se státní bezpečností v určité éře.
A že to trvalo docela dlouho, než se úplně tihle lidé vytratili, tak to asi ukazuje, jak hluboko ta krakatice zatěla drápy dovnitř hokejového hnutí a jak rozsáhlá ta rakovina byla. Od Eštebe sa neočistil nikto. S Eštebákom sa pomaly stávali slovenskí oligarchovia. Príkladom je napríklad majiteľ Slovana Bratislava Juraj Široký, ktorý dlhé roky pôsobil ako rezident československej rozviedky vo Washingtone. Originál jeho zväzku zmizol z Ústavu pamäti národa v roku 2006 za dodnes nevyjasnených okolností. Neviem o tom nič. Neviem o tom nič. Neviem o tom nič. Neviete konkrétne povedať, preto sa o tom nechcem baviť. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete.